Milí misijní priatelia, chcem znovu pozdraviť vás touto cestou a povedať o našom živote, o zmenách, čo sa okolo nás deje. Tretí rok som už farárom v meste Vologda, ktoré je krajským mestom severovýchod 500 km od Moskvy. A aby mi nebolo málo, tak pán biskup nás poprosil, aby sme prevzali aj farnosť v Archangelsku. Archangelsk je severný ruský prístav, vzdialený asi 1200 km na sever od Moskvy. Predtým tam bol kňaz, ktorého z istých dôvodov vypovedali a farnosť osirila. Za celý rok pán biskup nenašiel ochotného kňaza, ktorý by bol ochotný ísť do Archangelska, pretože je to 120 km od polárneho kruhu. V zime je tam veľmi tma, sú len 4 hodiny slnečného svitu a v lete sú tam zase biele noci. Tak som od októbra minulého roku súhlasil, že budem obsluhovať aj farnosť Archangelsk, tak ma vymenoval okrem Vologdy ešte aj správcom farnosti v Archangelsku. Vo farnosti Archangelskej mám oveľa viac farníkov ako vo Vologde, pretože zároveň okolo Archangelska je ešte mesto Severodvínsk a Novodvínsk vo vzdialenosti asi 30 km a samotný Archangelsk má tiež okolo 300 000 obyvateľov. Takže tých farníkov sa mi tam nájde na sviatky aj ponad 50 a takmer až do stovky. Máme pripravenú stavbu kostola v Archangelsku, ale už celý rok sa prešlapujeme na mieste, lebo nám nedávajú stavebné povolenie. Chcem aj touto cestou poprosiť všetkých priaznivcov misií, aby si spomenuli vo svojich modlitbách, aby sme sa trochu posunuli dopredu v Archangelsku, aby sme mohli postaviť aspoň malú kaplnku na 50 ľudí, aby sa veriaci mali kde stretávať, lebo doteraz sa stretávame vo vynajatom kultúrnom dome, ktorý si tak vynajímame sálu asi tak na hodinu, na pol druhej hodiny. Vo Vologde, kde už som dohromady 5. rok správcom farnosti, čakáme tiež veľké zmeny. Kostol, ktorý tam bol postavený 1915 a bol vysvetený, mal veľmi smutnú históriu, fungoval v slobodných podmienkach iba 2 roky. Bol postupne v 80. rokoch prebudovaný na reštauráciu. Tohto roku sa ukazuje, že už štvrtý majiteľ tejto reštaurácie zbankrotoval. V septembri má byť ohlásený bankrot. A veľmi máme veľkú nádej, že sa ten kostol nakoniec vráti do našich rúk a že bude slúžiť na ten účel, na ktorý bol postavený. Takže to je taký druhý modlitbový úmysel, o ktorý by som chcel všetkých priaznivcov misií poprosiť, aby sa aj v týchto našich intenciách modlili. Všetkých pozdravujem a želám mnoho Božích milostí, aby sme všetci boli na ceste k Pánu Bohu.